Dobrý deň. V tomto videu sa podrobne pozrieme znútra na klimatizáciu Gree Airy s výkonom 3,5 kW. V čom je iná oproti predchodcom, v čom je možno lepšia, v čom je možno rovnaká. Začneme hneď asi výmeníkom. Môžeme si všimnúť, že tento výmeník je dvojradový. Má jeden a druhý rad. A roztiež lamiel je väčšia ako na jej predchodcoch, teda modely Gree Clivia alebo Gree Fairy. V tomto prípade sa jedná o roztieč 1,4 mm. Predchodcovia mali roztieč 1,2 mm. Takže z pohľadu kúrenia na zimu toto bude určite lepšia varianta. Dlhšie bude trvať, kým výmeník zamrzne. A to vlastne nám spôsobí vyššie COP. V spodnej časti sa nachádza vykurovací kábel, čo tiež nie je úplne štandardnom pri každej klimatizácii. Tento zase pomôže tomu, aby kondens, ktorý stečie do vaničky, nezamrzol a nespôsobal problémy, napríklad zaseknutie a rozbitie ventilátora. Z bočnej časti sa nachádza riadiaca doska, ktorá je, myslím si, že štandardná a takmer totožná s jej predchodcami, možno až na niektoré softvérové úpravy, ktoré tam výrobca urobil. Výmenník, vrátime sa teda ešte k nemu, si môžeme všimnúť, že je rozdelený na 5 častí. Tá prvá časť, spodná, je tá, ktorá vychádza vlastne z expanzného ventilu. Do nej vstupuje chladivo. Následne prejde celou toto časťou. Vystupuje do takéhoto štvorcestného rozdeľovača. A následne je rovnomerne chladivo rozdelené do štyroch častí výmenníka. Ďalej tu máme klasický štvorcestný ventil, ktorý prepína kúrenie, chladenie. Na tomto nie je nič zvláštne. V spodnej časti sa nachádza elektronický expanzný ventil, z ktorého vidíme vlastne len cievku. A po odkrytovaní tohoto filcu možno zbadáme viacej. K tomu sa za chvíľočku dostanem. Tento filc sa mi podarila dole. Za ním vidíme, že ešte je kompresor balený v jednom, čo má podstatný vplyv na zníženie hlučnosti kompresora. Kompresor vyrába Gree, čiže nie je to nejaký externý dodávateľ. A poďme sa pozrieť na ten elektronický expanzný ventil. Ten sa nachádza v tejto časti. Nevyzerá, že by tu bola nejaká kapilára pred ním alebo za ním. Takže čiste len expanzný ventil. A to je viac menej asi z tohto všetko. Ešte sa na malý moment vrátime k elektronike. Zabudol som popísať pár dôležitých vecí. Prvá je chladič modulov na riadiacej doske, hlavne teda IP modulu a usmerňovacích diód. Tento je vlastne chladený spoločne s týmto ventilátorom. Čo sa týka teplotných čidiel, jedno teplotné čidlo je hneď na výstupe z kompresora. To vidíme tu. Druhé čidlo je na výstupe z prvej sekcie výparníka, čiže to je vlastne toto čidlo. Nie je umiestnené na sani, ale je umiestnené takýmto spôsobom uprostred výparníka. A tretie posledné čidlo je čidlo, ktoré meria teplotu vzduchu, je umiestnené zo zadnej strany a teda meria teplotu exteriéru. Čo sa týka čidiel, tak je to asi všetko. Klimatizácia viac teplotných čidiel nemá. Ja budem na klimatizácii robiť jednu malú úpravu. Budem do nej inštalovať takéto tlakové čidlo, ktoré vlastne premieňa hodnotu tlaku na napätie 0 až 5 V. Toto umiestním niekde do tejto časti na výstupe z výparníka. Chcel by som totižto vedieť, ako presne funguje expanzný ventil. Totižto tento pracuje len s hodnotou teploty na výstupe kompresora a podľa nej nastavuje svoju hodnotu. Ako náhle teplota na výstupe z kompresora stúpne, podľa modelu niekde na 70 až 80 stupňov, tak expanzný ventil prestane zatvárať,
čo ale môže vo veľa prípadoch spôsobovať, že prehriatie chladiva je zbytočne vysoké a znižuje sa tým COP. Takže ja by som rád vedel, aké presne hodnoty prehriatia sa na týchto klimatizáciách dosahuje a ako sa vlastne ten expanzný ventil správa. Preto niekde do tejto časti budem inštalovať tento tlakový senzor, čo si ukážeme v niektorom z budúcich videí. Preto, ak máte záujem toto vidieť, kľudne dajte tomuto kanálu odber a pomôžete tomuto kanálu rásť. Ďakujem a vidíme sa v jednom z nasledujúcich videí.